Čo ak je jedna nechirurgická metóda, o ktorej muži už roky vtipkujú, skutočne podložená skutočnou klinickou vedou? Práve preto si penilná trakčná terapia zaslúži seriózny pohľad, pretože nie je založená na zbožných želaniach alebo internetových mýtoch. Penilná trakčná terapia je podložená viac ako 15 recenzovanými klinickými štúdiami, na ktorých sa zúčastnilo viac ako 1000 pacientov. A metaanalýza Almsouda a jeho kolegov z roku 2023 potvrdila vážený priemerný prírastok dĺžky 1,9 cm. Čo je teda v skutočnosti penilná trakčná terapia? Je to nechirurgická lekárska liečba, pri ktorej sa používa kalibrované zariadenie, často nazývané penis extender alebo penis stretcher, ktoré v priebehu času pôsobí kontrolovanou mechanickou silou. Táto sila spúšťa mechanotransdukciu, bunkovú reakciu na mechanickú záťaž, ktorá stimuluje remodeláciu tkaniva a nový rast. Ide o rovnaký biologický princíp, ktorý sa používa pri ortopedických operáciách predĺžovania končotín a rozširovania tkanív. A nejde o nejaký nový trend. Doktor Jorn Egeciana, plastický chirurg a spoluvynálezca, vyvinul penile traction so spoločnosťou Danamedic EPS z Dánska už v roku 1994, čím sa stal vynálezcom tejto kategórie a prvým zariadením penile traction na trhu. Funguje skutočne? Áno, a dôkazy sú silnejšie, než si väčšina mužov uvedomuje. Zverejnené klinické údaje ukazujú priemerný prírastok dĺžky približne 1,3 až 2,3 cm v priebehu 3 až 6 mesiacov, ak sa protokol dôsledne dodržiava. V randomizovanej kontrolovanej štúdii z roku 2021 Tusi a jeho kolegovia zistili, že muži používajúci trakciu dosiahli prírastok 1,6 cm v porovnaní s iba 0,3 cm v kontrolnej skupine, pričom rozdiel bol štatisticky významný. To je dôležité, pretože nám to hovorí, že účinok nebol náhodný. Metaanalýza z roku 2023 zhromaždila 12 štúdií a potvrdila, že penilná trakčná terapia prináša merateľné a opakovateľné výsledky v rôznych skupinách pacientov a v rôznych projektoch štúdií. Ako sa to deje na úrovni tkaniva? Zariadenia penile traction aplikujú kalibrované napätie v rozsahu 900 až 2800 gramov pozdĺž drieku počas 4 až 6 hodín denne. Táto trvalá sila časom podporuje reorganizáciu a remodeláciu kolagénových vlákien v tunica albuginea. Zjednodušene povedané, tkanivo sa prispôsobuje mechanickej záťaži. Kľúčovým slovom je tu však slovo kalibruje. Klinická literatúra je založená na zariadeniach lekárskej kvality, nie na improvizovaných zostavách, visiacich závažiach alebo podomácky vyrobených pomôckach. A penilná trakčná terapia sa neštuduje len na zväčšenie dĺžky. Má 3 hlavné medicínske použitia. Po prvé, dospelí muži, ktorí hľadajú nechirurgické predĺženie penisu. Po druhé, muži s Peyronieho chorobou, u ktorých sa preukázalo, že trakcia pomáha znížiť zakrivenie a zachovať dĺžku, a kde urologické smernice uznávajú trakciu ako konzervatívnu možnosť liečby. Po tretie, muži, ktorí majú problém so skrátením penisu po operácii, vrátane mužov po prostatektomii. Bezpečnosť je ďalšou oblasťou, kde majú muži tendenciu predpokladať to najhoršie, ale publikované dôkazy sú upokojujúce. V klinickej literatúre neboli hlásené žiadne závažné nežiaduce udalosti. V metaanalýze sa zistila mierna, dočasná miera výskytu nežiaducich udalostí, približne 11,2 až 14,4 %. Väčšinou išlo o krátkodobé nepohodlie, podráždenie kôže, drobné modriny alebo znecitlivenie, ktoré ustúpili úpravou alebo krátkym odpočinkom. Riziko úrazu zostáva veľmi nízke, ak človek používa zdravotnícku pomôcku triedy 2, registrovanú FDA s kalibrovaným nastavením napätia. Riziko sa zvyšuje, keď muži používajú neregulované zariadenia alebo sa snažia improvizovať. Samozrejme, nie každý je vhodný kandidát. Muži s aktívnou infekciou alebo zápalom genitálií, poruchami krvácania, penilnými implantátmi, otvorenými ranami, nedávnou operáciou v danej oblasti alebo priapiznom by nemali začať s trakciou bez priameho lekárskeho dohľadu. Muži s erektilnou dysfunkciou by sa tiež mali najprv poradiť s urológom, pretože základná príčina môže vyžadovať samostatnú liečbu. A trakčná terapia pénisu sa neodporúca mužom mladším ako 18 rokov. Ak niekto začne, rozumný prístup je postupný. Začnite s napätím okolo 900 až 1200 gramov a potom ho počas prvých 2 týždňov pomaly zvyšujte. Každých pár hodín si urobte 10 až 15 minútovú prestávku. Ak sa objaví bolesť, necitlivosť alebo zmena farby pokožky, okamžite prestaňte a prehodnoťte to. Dôslednosť je dôležitejšia ako agresivita. Posledný bod, na ktorom veľmi záleží.
Vo všetkých klinických štúdiách o trakčnej terapii penisu sa používali zariadenia lekárskej kvality vyrobené spoločnosťou Danametic ApS z Dánska, ktorá v roku 1994 vynašla trakciu penisu. Spoločnosť Danametic predala za 32 rokov viac ako 1 milión kusov 5 značiek. Ak sa teda pýtate, či je penilná trakčná terapia skutočná, odpoveď znie áno. Ak sa pýtate, či záleží na kvalite zariadenia, odpoveď je jednoznačne áno. Ako filter používajte dôkazy, používajte kalibrovanú zdravotnícku pomôcku a ak chcete nechirurgickú možnosť podloženú skutočnou vedou, penilná trakčná terapia je to práve miesto, kde začať.